Lukáš, máš za sebou prvý zápas v A-tíme AS Trenčín a hneď prvý gól, čiže najskôr aké to bolo nastúpiť za prvé mužstvo, dostať túto príležitosť, je veľmi skoro naozaj. Tak bol som veľmi šťastný, keď som sa dozvedel, že budem hrať zápas. A išiel som do zápasu s tým, že chcem dať gól alebo asistenciu a sa mi to aj splnilo, tak som bol veľmi šťastný. Opíš tú situáciu, tam si to výborne zavrel, tam to vyzeralo, že Ikobu to chytí, ale jednoducho tú situáciu si dokončil ty. Tak keď som už videl, že to nestíha, tak som to rýchlo zavrel a hrozne šťastný som bol, že to aj skončilo gólom. Lebo tu som aj prvý polčas, som mal tiež takú skoro istú situáciu a to neskončilo gólom, tak som si to chcel zopakovať ešte. Ako si sa cítil s tímom na ihrisku? Možno na začiatku trošku nervozita, ale postupom času veľmi aktívny a aj fyzicky si to zvládal. Tak, na začiatku bol tam troška taký ten stres, ale keď sa začalo hrať, tak už to všetko upadlo, už to bolo potom super. Si v kabíne, dá sa len aj na dni sa to dá počítať, čiže ako sa tam cítiš? Tak výborne sa cítim a prijali aj to, je to super. Čo teraz ďalej? Dávaš si nejaký plán alebo ako? Predsa len môže sa stať, že padneš ešte do dorastu, budeš tam zbierať ďalšie zápasy a skúsenosti, ale tá šanca tu je. Tak určite by som sa tu chcel udržať v A-tíme a chcem iba napredovať a tak.